Pozrime sa na softverové prostredie Vectricu v programe Espir, ktorý umožňuje aj 3D modelovanie, alebo v populárnom V-Curve. V tomto okne spustíme existujúci alebo vytvoríme nový súbor. Tiež v náhľade vidíme nedávno otvorené súbory. Pre rýchle vyhľadávanie máme k dispozícii rôzne zdroje. Poďme si vytvoriť nový súbor. Kliknutím sa otvorí dialog pre jeho základné nastavenie. Zvolíme si, či výrobok budeme obrábať z jednej alebo z dvoch strán. Vpíšeme rozmery obrobku, používajte prosím milimetre. Nulovú polohu Z-ovej osy si nastavíme na vrch obrobku. Pre kreslenie je niekedy výhodné počiatok súradníc nastaviť na stred obrobku. Môžeme si prednastaviť kvalitu aj vzhľad modelu. Takto vyzerá pracovná plocha s obrobkom umiestneným vo výkrese. Vrchná lišta reprezentuje obsah a funkcionalitu celého programu a lišta pod ňou umožňuje pracovať s náhľadmi na obrobok a výkres. V ľavej časti sú prostriedky pre kreslenie a v pravej časti zasa pre programovanie. Na dolnej lište uvidíte aktuálnu pozíciu kurzoru a dĺžkové hodnoty užitočné pri kreslení. Celý čas máte k dispozícii náhľad rozmerov projektu. Môžete sa prepínať do vnorených modulov programu. Takto je výkres s vloženým obrobkom pripravený na kreslenie. Nadišiel čas, že si to trochu vyskúšame. Nakreslíme si kružnicu. Všímajte si pritom správanie vášho kurzora. Takéto kreslenie od oka si vyskúšajte aj s elipsou, obdĺžnikom, mnohouholníkom či hviezdou. Všímajte si ponúkaný obsah dialogových okien, ktorými sa definujú kreslené entity. Nakreslené objekty vieme označovať myšou ľavým ťahaním. Vyskúšajte si rozdiel, keď ťaháte sprava doľava alebo zľava doprava. S označenými objektami môžete naraz pracovať pravým klikom, vyvoláte dialog a napríklad ich zmažete. Kružnicu alebo ktorýkoľvek objekt aj po jeho nakreslení môžete upraviť zmenou v dialogových parametroch. A to nie len priemer či polomer, ale aj jeho polohu, teda umiestnenie v obrobku. Každý označený objekt môžeme otáčať alebo zväčšovať. Ak súčasne stlačíte z klávesnice Ctrl, objekt meniť od jeho stredu. Súčasne môžete objekt aj kopírovať. Približovať označený objekt kolečkom myši môže byť zdĺhavé, tu je rýchlejšie riešenie. Pohybovať objektom skokovo, po mriežke, je v konštrukciách často používaný efektívny spôsob. Tiež si uľahčite posúvanie objektu. Pre získanie lepšej zručnosti s používaním myši a príkazov z klávesnice si postupne vyskúšajte všetky základné kresliace príkazy.
V ďalších tutoriáloch už budeme kresliť na ostro výrobky a vy tak spoznáte hĺbšie všetky ponúkané možnosti tohoto užitočného a užívateľsky príjemného softvérového prostredia. S našimi tutoriálmi zvládnete viac.